Dobré ránko z Ho Chi Minhovho mesta. My sme sa sem presunuli nočným autobusom z Dalatu, ktorý prišiel 2 hodiny skôr. O 4 ráno, mal prísť o 6. Tým pádom sme boli nútení si buknúť ubytovanie, aj keď sme chceli ušetriť noc, ale čo tu budeme robiť o 4 ráno, tak sme trošku takí nedospatí a ideme preskúmať jedno z najväčších miest vo Vietname. Je to teda najväčšie mesto, ktoré má 9 miliónov obyvateľov a 8 miliónov motoriek sa tu nachádza. Brutál. Tu sú už trošku väčšie motorkárske gangy. Práve sme prišli na raňajky do Little Hanoi Egg Coffee. Určite odporúčame, veľmi príjemná kaviareň, dajú sa tu dať raňajky na výber. Je to vyklimované. Trošku drahšie samozrejme, ale vyzerá to ako v Martinuse ešte. Pozrite. Teší sa na raňajky? Joj. Vraj tu majú veľmi dobrú tú egg coffee. Sám som zvedavý, ešte som ju vo Vietname nemal. Ja som ju mala, ale teplú a teraz mi stali ľadou. Je na čase to vyskúšať. Práve prišla káva a tak to nejako vyzerá. Vyzerá to brutálne dobre. Veronika nám to ide ochutnať a povie prvé dojmy. Ja už som mala egg coffee, ty si nemal, ty ochutnej. Je brutálne dobrá tá pena. To je proste vyšľahaný žltok. Prvýkrát káva s žltkom. Reálne to je dobré. Aj kávu v žltku. Dobre, tam je vlastne tam to mlieko penzované. Všetko je na vrchu, čiže do začiatku to nie je zmiešané. Tam sa tie chute až tak nemiešajú. Lahodné. A k tomu mám avokádový toast s lososom. Vyzerá to dobré. Ty máš čo? Mango toast. No, to, že je to najväčšie mesto v celom Vietname, už viete, ale poďme si ešte povedať pár zaujímavostí o tomto meste. Nikdy sa nevolalo toto mesto Ho Chi Minhovo mesto, ale jeho názov bol Saigon aj historicky. Tento názov Ho Chi Minhovo mesto, ktoré je aktuálne, dostalo až vtedy, keď zvíťazil sever nad juhom, teda vo vietnamskej vojne a tým pádom sa spojil celý Vietnam. A my sa zamýšľame nad tým, že je trošku odvecí mať meno po nejakom typkovi, keď to historicky ani nesedí. Čiže toto vie komunizmus ešte trošku takto upraviť aj do dnešnej podoby. Ale stále domáci ho volajú to mesto Saigon a je známe pod tým názvom. Áno, mnohé kaviárne sa tak volajú, hotely a tak ďalej. Tí domáci sa nezmierili s tým, že sa to mesto nazýva po Ho Chi Minhovi. Čiže dodnes sú aj niektoré ulice s názvom Saigon. Čo sa týka ďalšej zaujímavosti o Saigone, tak historicky tu vždy boli Vietnamci, keď sa nebavíme o nejakej ďalekej histórii. Potom prišli Francúzi, ktorí toto mesto začali prebudovávať na svoj štýl a je to vidno, že tu sú mohutné ulice, bulváry a aj vďaka tomu sa tu vojde toľko motoriek. No a potom už vlastne bola tu vojna, prišli tu Američania a neskôr, keď odišli, tak sa Vietnam spojil do jednej krajiny. Teraz prejdeme cez najznámejší market, kde to žije hlavne v noci, ale prejdeme cez neho. Ja si myslím, a bude tu spusta pouličného jedla. Ja si myslím, že to tu žije non-stop. Žije to tu non-stop. No a klasický market. To už nie je ničím výnimočné. Každý všetci zdraví, kapsičky a tak no. Zatiaľ mám z toho mesta taký dojem, že
Je to tak nejaké také Francúzsko prekombinované na azijský štýl. Motorky, stánky, ale tie ulice sú fakt, že veľké. Veľké. Ale má to nádych, to musím uznať. Nechápem, prečo sa u nás nepredávajú tieto Kie. To sú brutálne autá. To je iná Carnival. Ale je aj Kia Sedona, to by mi úplne stačilo. Tam je Kia. To vyzerá rovnako, nie? Nie, to je trošku dlhšie tam tá Carnival. Ale tu hneď je Kia Sedona a tá vyzerá niečo ako na Charan. Ale je širšia. Keď bude niekto v Ho Chi Minhovom meste, určite sa oplatí navštíviť palác Zjednotenia. Inak tento palác sa nevždy nazýval takto. Spočiatku to bol palác nezávislosti. Postupne ako sa tu striedali vlády, teda Francúzi, Vietnamci, Japonci a tak ďalej, sa postupne premenoval a keď vyhrali komunisti, tak to nemohol byť palác nezávislosti, ale premenoval sa na palác Zjednotenia a dodnes mu tento názov ostal. Tento palác je zaujímavý aj tým, že tu sa oficiálne ukončila vietnamská vojna a mali by tu byť rôzne expozície, tunely, tak sami sme zvedaví, ako to bude vyzerať. Poďme to čeknúť. Páčilo sa ti to? Nič zaujímavé tam nebolo na tom prezidentskom paláci pre mňa osobne. Boli tam stoličky, stoly, miestnosti, bunker, vrtuľník, ale že by to bolo niečo extra zaujímavé, tak to nemôžeme povedať. Možno pre milovníkov to. Ako oplatí sa pozrieť, lebo proste celý deň sa to budeme motať, ale aby to bolo nejaké výnimočné, tak to nemôžeme rozhodne povedať. To je mimoriadne teplo. A prišli sme k ďalšej pamiatke, Notre Dame, tiež vybudovaná na francúzsky spôsob, na francúzsky štýl a je takým hlavným symbolom kresťanov vo Vietname. Bohužiaľ teraz ju opravujú, čiže nemáme na ňu výhľad. Takže túto katedrálu postavil kto iný ako Francúzi, francúzski kolonialisti. Pôvodne to bol pre nich akože kostol, kresťanský kostol Saigon, no ale má podobu takého Notre Damu, čiže hovorí sa tomu Notre Dame a pred ním je socha Panenky Márie. Ďalšia pamiatka, radnica a socha strička. Práve tu bola nejaká ceremónia a fakt je to zvláštne. A toto je známe námestie, ktoré sa podobá na Európu a Francúzsko. Momentálne sa nachádzame na takej významnej ulici, tým, že sú tu samé luxusné obchodíky, Hugo Boss, Gucci, Louis Vuitton a tak ďalej. Je tu štátna opera, čiže taká drahšia ulica. Ideme nakúpiť niečo, možno to bude lacnejšie. No, ani nie, európske ceny tu už sú, čo som čítala. Takže to som smutný. Ale čo, ak aj tak nosím iba nejaké outdoorové veci. Možno nájdeš nejaký Karpos. Alebo Patagóniu. Aby si niekto nemyslel, že Saigon alebo Ho Chi Minhové mesto vyzerá takto. Ono to je mesto mnohých tvári a v každej uličke alebo v každej štvrti je niečo iné. Teraz prechádzame tou európskou časťou, ale postupne pôjdeme aj do viac ázijských štvrtí. Je tu aj celá obrovská čínska štvrť, takže možno aj tam sa pôjdeme pozrieť. Áno. Takže mesto mnohých tvári, nájdete tu úplne všetko. A čo sme prekvapení je, takže tu normálne kráčame civilizovane po chodníku. Áno, a to bude asi tým, že tie ulice, ako som už spomínal, sú obrovské, veľké, široké, tým pádom sa tu vojdu aj autá a aj peši turisti, aj motorky.
Sme na takom drahšom street foode a ja si myslím, že Saigon je hlavne o tých street foodoch, o ochutnávaní, o jedení, o pamiatkách, to až tak nie je, čiže hlavne nasať ten ruch mesta, motkať sa, ochutnávať, pozorovať, proste iba sa tak túlať. O tomto si myslím, že je toto mesto. Prišli sme do múzea vojny a mali by tu byť rôzne takéto pamiatky z vietnamskej vojny, stíhačky, vrtuľníky a rôzne dobové fotografie, ako sa tá vojna odohrávala, ako prebiehala. Takže to si pozrieme. Slávny vrtuľník. Gilotínka. Takto Francúzi popravovali. Tak toto je dosť hnusné. Predstav si, že by si bola v tomto. Klietke ako pes. Tiger cage. Tam aj niekto je, hej? No, tam je väzeň. Čo človek dokáže vymysleť človeku, ako len človek človeku. Grill, toto bolo rozžeravené, tak to mali cez to prejsť. Dôležité je povedať, že keď zvíťazil sever nad juhom a krajina sa spojila, tak mnohí utekali preč za hranice. Viem, čo som sa dočítal, že americkí vojaci vo veľkom utekali z jedného hotela, teraz neviem presne. A tí, ktorí tu ostali, nielen americkí vojaci, ale aj tí, ktorí vlastne sa nechceli zmieriť s režimom, tak išli na prevýchovy do táborov, kde ich vo veľkom aj takto týrali a snažili sa prevychovať na komunistický spôsob života. Tu môžeme vidieť bomby, ktoré boli zhadzované vo vietnamskej vojne Američanmi. Konkrétne táto zničila až 3 km od seba. Múzeum máme za sebou, bolo to zaujímavé, vyobrazili tam celý priebeh vojny, či už zbrane, dobové fotografie, bomby, tanky a miestami to vôbec nebolo príjemné, pretože sú tam aj fotografie ľudí, ktorých zasiahli chemické zbrane použité Američanmi a vlastne takto sa rodili rôzni ľudia postihnutí. Takže aj takéto dopady mala vietnamská vojna. A bohužiaľ je smutné na tom, že bola to iba vojna komunizmu proti kapitalizmu a trpeli nevinní ľudia. Takže ďalšou takou typickou chuťovkou vo Vietname sú to takéto žele, ktoré sa vlastne namixujú do takýchto dezertov, kde je okrem želatinky, žele ovocných cukríkov a sú tam zároveň aj fazule. Proste nasrať. Proste nasrať. To musíte skúšať zaliaté mliekom, čiže v podstate kombinácia želatiny, ovocnej želatiny, fazule, nejakého mlieka, cukru a ľadu. To nechcem sa dostať. V poradí už tretia káva dnes a toto je hneď druhá po sebe v rámci jednej hodiny a Veronika si konečne objednala ovocie, aj mne, to je predloh. A sranda je, že všade tu je proste všetko ovocné, ale problém je zohnať takéto nakrájané ovocie. Všade to len mixujú do džusov, do smoothičiek. Tak tu sme si vypýtali vyslovene no smoothie, no juice a máme ovocie. Máme už pomaličky večer, stmieva sa nám.
a my sa chystáme prísť na nočný market. Urobí sa tu pešia zóna a pomaličky otvoria stánky, takže tu ideme počekovať, pomotať sa a to by bolo asi na dnes všetko. Čo sa týka možno ešte nejakých ďalších atrakcií, ktoré sa oplatia v Ho Chi Minovom meste, tak možno nejaká výhliadka na najvyšší mrakodráp. My sme tam nešli, pretože to stojí okolo 10 eur a radšej sme si povedali, že to zainvestujeme do nejakého drinku, jedenia a tak ďalej a vyletíme si možno s nejakým dronom a urobíme zábery, ale kto chce, tak určite sa oplatí ísť na nejakú výhliadku, kde sa otvorí výhľad na celé mesto a takisto sa z Ho Chi Minovho mesta chodí na rôzne ďalšie výlety ako tunely Chuchy. Je to vlastne taká najväčšia sieť tunelov v Vietkongu, kedy si mali okolo 200 km. Teraz má tam sú nejakých 130 km tunelov a vlastne je tam taká expozícia vietnamskej vojny. Čiže toto sa určite oplatí vidieť, pokiaľ máte na Ho Chi Minhové mesto viac času. My už toľko času nemáme, takže tam nejdeme, ale podľa mňa sa to oplatí. A v pozadí už môžeme vidieť vysvietené Ho Chi Minhové mesto, čisto to vyzerá ako nejaký New York. Takže v Ho Chi Minovom meste alebo v Saigone nám to v noci žije brutálne! Tak toto je asi brutálne, to som ešte nezažil takto. Riadne. Zamýšľame sa, či nájdeme nejaké prostitútky tu na, ale myslím, že by nebol problém. Asi, hej. Každý niečo ponúka. Len kráčaj, nezastav. Kráčaj, keď zastavíš, stiahnu ťa. Dobré ránko, posledný deň v Saigone. Táto noc bola asi najhoršia. Klimatizácia nefungovala. A paradoxne to bolo asi jedno z najdrahších ubytovaní. Na 2 noci sme vletili 40 eur pre 2 osoby. Izba veľmi jednoduchá. A dnes máme na pláne už iba kúpiť kávu, suvenéry a poberieme sa na letisko. My sme už na letisku a vychutnávame poslednú kávičku. Inak kávy sme nakúpili aj domov za 80 eur. Robusty, arabiky a tak ďalej. Kúpi asi 10 kg káv. A na záver by sme mohli ešte odporúčiť, že ktorá sieť, ako sa nazýva? Pozreli sme viaceré siete, je ich tam celkom dosť, ale najlepšie odporúčania, aj najviac sa nám páčila Trung Nguyen Legend Coffee. A tam sme aj nakoniec kúpili po 3-hodinovom hľadaní rôznych káv. Nakoniec sme skončili aj tak v tejto, do ktorej sme ako prvé šli. Áno. Takže toto je zo všetkých vlogov z Vietnamu všetko. Dúfame, že sa vám tieto vlogy páčili a možno sa vidíme niekedy na budúce pri nejakom cestovateľskom vlogu. Alebo nejakom úplne inom vlogu. Čaves. Čaves.